Drahí Sihelčania, vzácni hostia, priatelia folklóru a ľudového umenia. Dovoľte mi, aby som vás v toto krásne nedeľné popoludnie všetkých naozaj zo srdca a úprimne privítal na 30. ročníku folklórnych slávností pod Pilskom a Babiou horou v Sihelnom. Dneska sme tu v Sihelnom na 30. ročníku folklórnych slávností pod Pilskom a Babou horou, ktoré sú venované kultúre Beskydských Goralov. Pre túto kultúru je typické a sú typické gajdy a gajdovská kultúra. A vlastne môžeme tak zobrať, že popularita gajd na Slovensku kulminovala niekedy v 18. storočí. Bola veľmi populárna, gajdoši sa vyskytovali v každej dedine na Slovensku. No ale postupne ich nahradzali aj iné formy ľudových hudieb, či sláčikové, alebo neskôr už aj dychovky. No a tak tu na pod Babiou horou a Pilskom na Orave je také centrum, kde sa táto gajdovská kultúra zachovala. Využívali tu prevažne dvojhlasné gajdy a takou typickou zostavou tejto hudby je gajdovská dvojka, čiže gajdy a husle. Na dnešnom festivale sa ukáže viacero súborov. Je tu veľa domácich z okolitých dedín, z obcí Rabčice, Sihelné, Polhora, ale aj zo zahraničia, napríklad folklórny súbor Mladé Podhale z Nového Targu, či ku ním bližšie aj folklórny súbor Jelešňa z Hladovky a aj Gorali zo Zamaguria v zastúpení ľudovej hudby z Buje. Počest Trice, Matka Šice,